Zdravíte RITMO, a.k.a. Piešťanský Krocan, a.k.a. Jak sa volá čavo, čo jazdí na tomto? Nie, jak sa volá odborne? More, jak ti jebe, ale to sa mi ľúbi, že tu teraz rešim toto. A zdraví vás čavo, čo jazdí na vysokozdvižnom vozíku. Mal som aj nejaké školenie, to uvidíte potom. Ozývam sa zase po pár mesiacoch, pretože, ako som povedal, bude to pravidelné alebo nepravidelné, ale svojím spôsobom je to pravidelné, pretože sa ozývam raz za rok, alebo raz za pol roka, takže je to v pohode. Repiky staré matere 25 a dáme niečo z roku 2006, takže starí čavovci, ktorí už majú deti alebo ovisnuté cecky a autobusárske pupky, sa potešia, pretože je to z albumu Bangoro. Túto produkciu robil Igor Kmeťo, môj brat. Takže možno asi viete, čo by to mohlo byť. A znie to asi takto.
Keby ste nevedeli, tak Jim Beam Lifestyle. Ahoj. Práško, strašná reklama, pozor. Kde sa tady môžu vychcať? A? A? Teď to přijde. Teďkon si držte klobouky, vy kokutci. Teď to přišlo. Sedadlo zdvíhate dovtedy, kým sa pesť na vašej hlave nedotkne stropu. Aha, toto otáči, že? Vždy skontrolujte, že či točíte do správnej strany. A tam tým pridávaš klasický jak na aute plyn. Práve, že je to dobré, dobré to je. OK. Čiže to vyjde aj tajto rovno? Jasne. Prepínať smer, aby si nemusel stále točiť tým volantíkom, vieš si tam prepínať smer. Jaj. Kámoško, nie je to sranda. A chceme? Dobre. Dobre, tak teraz sa pozerať. Čo to je tam? Keď chcem ísť rovno. Later. Ale mám tam veci, dobre? Kde? Hen tam. Koko, toto je ináč, akože... Kto to držal predtým, Bráško? Pustilo sa, to nebolo stále. Určite? Aj. Pice! No. Teraz by som sa mal kámoš pootočiť. Ale mám tam veci, dobre? Kde? Hen tam. Ale však to ti nič neurobilo. Extrémne trápne, kamože. No dobre. Som to trošku pochopil. Nechápeš to, môj milý? Mm-hmm. Máš jazdiť bokom viacej, že? Chlapci! Maka ti ďalej. Dobrý, chvíľačku vás poprosím počkať, ďakujem. Čo to je akože, prečo chvíľačku? Čo znamená chvíľačka akože? Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, prosím vás, ja som z Blavy a tu v Košiciach máte rovnaký McDonald's alebo iný? Rovnaký máme, áno. A máte niečo, také nejaké blavacké špecialitky? Aké špeciality? No také blavacké, pretože u nás
Nie, nie, všade, všade všetko rovnaké. Myslíte aj ten olej? No, áno. Tak poprosím jednu košickú kolu lightku. Ešte raz vás poprosím. Proste poprosím košickú kolu lightku. Dáme veľkú? Strednú. A je to, je to naozaj to isté akože? Určite áno. No tak to som veľmi zvedavý akože, lebo u nás blavé je to lepšie. OK. Páči sa všetko, to bude pre vás? Páči sa mi, ďakujem. Tak euro 80. Šéfe, zdravím, ja som robil srandu. Pohode. Dobre, dobre. Jaže z Piešťan ste. No som, ale akože blávaci sú takí, že akože... No, pohode. Pohode, jasne. Je to v pohode? Chcel som akože byť srandovný, takže... Pohode. A nevadí, keď tu bude v repikoch? Nevadí, ja veľmi uznávam vašu tvorbu, takže... Môžeme si týkať, ja som Paťo inač. Ja som Tomáš. Teší ma. Si zabil. Počkaj, ty kokos, nemám one kartu. Euro 80, poprosím. Braško, nemáš kartu? Au, oh, bože. Čo je? Ja som si nechal peňaženku doma. Veril by si tomu? Neuveríš, ale áno. Jaký tam bude track? Kúres funk. Píči. Táto hej. Over. Díky, to je dobré. Dobre. Díky, cerus. Čauko. Kam je jebla karta do piče matere? Ty ba si sa chcel vyhnúť plateniu! Ma podobo miluj. Tak, nech sa páči, som myslím, že sa aj na poplate. No, držím dietu. Ja, jasne. Ale takú 20 ročnú. Majte sa. Terus! Ja chodí jen ten špekulant. Terus! Terus Rytmus. Nazar. Čau, more, som ťa nespoznal. Vidíš to? Zabíjať, more. Mám. Nie, nedáš. A na čo z toho nemíneš? Tá na jedlo. Si si istý? Ja, že nie. Píčovina. Neveríš? No neverím. Romákom neverím. Vážne, kúpime si rožky. Naozaj? Tak nevieš, aký cigáni my sme mali. Jaký? Dobrý, nie? Vygoň, aká meru, jej. Nevadí. Dáš to na YouTube, nie, more, hej. To on, Rytmus. Brácho. Dobro, Rytmus. No, to nevieš si... More! To vieš si Rytmus, no. A kto, hen tam kúkaš, alebo? Nie, to veľmi ste schudli. Vážne, to vieš si? Ale v plecach som schudol. Vážne, to vieš, neverím. More, stojí ti kár? Dej ten. More! Ty kokotko, more! Určite dáš aj malému. Tak jemu dám. Malému. No, však aj jemu. No, však po, mal, malý by mal v prvom rade dostať rožky. No, však daj jemu prvým, on niek rozdielí. No, tak dám tebe a ty rozdielíš? On rozdielí. Dobre. A kam chodíš do posielky? To. Ty. Nechodím. Som vás videl na... Ničovina. A boxujete? Neboxujem. Hej, som vás videl. Rytmus. A je godeje. A prosím vás, je godeje. Poď vonka. Počkaj, daj. A Brášku. Chudý. Ten opadá do teba po rozdielko. Dobre, môj. Môžeme spraviť jednu no, rozdielko. Počkaj, už ideš preč? Tak on mu ukradne peniaze. Brácho, už ideš preč za to, že som ti dal loveš, ak nemôžeš tu byť so mnou. Tak vy si ako more, Róm. Ja som Talian. Ale vážne, vy si Róm. Nevyzerám jak Talian. Tuto pred prosciutto. Margariti. A preč? Prosciutto pizza. Ajoj. Je hore? Čau. Jako? Sani. Ajoj. Ajoj, Sanelko môj. Čo je tam? Čo to je, Sani? Čo to je? No. Mám to natočené. Yes, do repikov. Super. A kedy idete? Sanelko! Sanelko! Si tam, láska moja? Že? No čo, aký ste mali deň? Dobrý, počkaj, našli sme nádherné, také velikánske.
detský kútik v Pandorfelpe po byti.